Sadíme mi máje, čo nám dajú za ne, pálenky červenej do krpky hlinenej. Maj, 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 zelený, pod okienkom sadený. Juch! Namaste, milovaní, pozdravujem vás z lesa. Je tu nádherne, je tu živo. Pamätám sa, ako ešte pred rokom, pred dvomi rokmi som robila májové video v blúzočke pod rozkvitnutou jabloňou. Dnes je naozaj zima, tak som za smrekom, nech tak nefučí. Ale v skutočnosti je nádherná sila prírody. A práve tento mesiac, každý Peťkový mesiac, sa nám otvára sila spojenia s prírodou, sila dychu. Peťka je dych, voľnosť, sloboda, ľahkosť, otvorené vedomie, ktoré nás vedie k tomu, aby sme sa cítili ako súčasťou prírody. Aby sme cítili, ako pučí krása stromov a sila života, ktorá je v tráve, ktorá je vo všetkom živom okolo nás. My sme súčasťou prírody a to isté sa deje s nami. Sila býka, znamenia, ktoré je prepojené so živou, so silou bohyne, s matkou zemou, so silou prírody, ktorá je napojená na tú vesmírnu prírodu, na cykly. A my sme súčasťou toho. A keď sa s tým vyladíme, cítime sa naplnení, prepojení s tou najvyššou výživou. Cítime, že sme vo vnútri spokojní. A že sme neustále v tom toruse, v tom elektromagnetickom poli, ktoré je samoobnoviteľné, samovyživované, napojené na centrum galaxie, na jadro bunky, na makrokozmos, mikrokozmos, na podstatu celého života. Ja som si tu doniesla toto jablčko, mám pocit, že to ukazujem každý maj. Aha. Toto je Peťka. Keď si zoberieš Peťku v zrkadlení, je to presne toto. Je to podstata prepojenia semena, kvetu, stromu, života. Všetko je tam. Korene, kmeň, koruna. Keď si do toho predstavíš človeka, presne tento jaderník, tá esencia života je v našom strede. Takže tá Peťka nás vždy vedie k tomu, aby sme sa vyladili so svojím posvetným stredom. Byť vyladený so svojím posvetným stredom znamená byť pokojný, byť spokojný, spokojom. Zažívať mier v duši. Ale to je vtedy, keď naše vedomie prebýva v stave vedomej prítomnosti, tu a teraz. Minulosť už tu nie je. Budúcnosť tu ešte nie je. A tá najväčšia sila a prameň života, tá brána, ten kľúč, tá cesta i cieľ, to všetko podstatné je tu v srdci. To všetko, čo hľadáme navonok, môžeme nájsť, keď sa prepojíme so svojím srdcom. A o tom je celé duchovno. A či už ideme na to cez
knihy, múdrosť, džnána jogu, cez cvičenia, disciplínu, rádža jogu. Cez pohyby a fyzický pohyb a cvičenie, hatha jogu. Cez lásku, oddanosť, bhakti jogu. Alebo cez prácu, nesebeckú službu, karma jogu. Každý má svoj prejav lásky, svoju cestu k Bohu. Svoju cestu k sebapoznaniu. A je úplne jedno, ktorou cestou ideme. Keď ideme cestou srdca, vždy zažívame silu tvorenia, silu vnútornej spokojnosti, naplnenia a zmyslu života, ktorý vlastne je určovaný našim vedomím, našou cestou. Boh nedáva zmysel života. Je to tak o tej slobode, o tej najvyššej, o tom najvyššom zákone v tejto úrovni. Sloboda. Že my sami si určujeme zmysel života. Na každom úrovni, na každej úrovni vedomia, na každom úseku našej cesty je zmysel nášho života úplne iný. Postupne uvoľňujeme a púšťame potrebu mať a dosahovať, čo je veľmi prirodzené v mladom veku. Vyzrievame a zušľachtujeme našu dušu a naše potreby. Potom prichádza potreba robiť a cez to mať ten zmysel života v tej práci a v robote, v činnosti, v konaní. Neskôr poznávame ten úžasný stav bytia, ktorý je konanie v nekonaní. Byť vo vedomom bytí a pozorovať, ako všetko sa tvorí samé, ako Boh cez nás tvorí. A učíme sa vedome usmerňovať našu myseľ, našu pozornosť. A byť svedkom toho všetkého, čo sa deje. Takže vnímajme cez svoj pohľad, cez svoju perspektívu, náš život, zmysel života. A buďme úprimní sami k sebe, k svojmu životu, k svojej ceste. A to je jedna z tém tohto mesiaca. Takže mám tu toľko nástrojov. Pozrite na to, jak ozajstná učiteľka. Maj 2023. Peťkový mesiac sedmičkového roku. 5 plus 7 je 12, 3. Peťka je dar tohto mesiaca. Sloboda, voľnosť, nezávislosť, ľahkosť, vôľa správne usmernená, vnútorná múdrosť, poznanie. Sedmička, celý rok. Kvantový skok, zmena. Cesta k sebe. Poznanie cez pochopenie súvislostí a cez poznanie vlastných skúseností. Zmena vo vedomí. A aká je výzva tohto mesiaca? Dvanástka, trojka. Nové videnie, keď spomalíš, keď zastavíš, keď sa nadýchneš, uvoľníš, keď necháš ísť, keď veci pustíš. Pohľad z inej perspektívy. Obetovať sa, alebo obetovať niečo. Aby sa mohlo zrodiť to nové. Trpezlivosť a čakanie. Sila bohyne
trojka, sila radosti, oslavy života. Sila ľudskej komunikácie, sila slova. Toto všetko sú témy tohto mesiaca. Takže poďme postupne. Na úrovni nášho tela môžeme zažívať tento mesiac a povedie nás to k tomu, aby sme oslobodili naše telo od výživy, ktorá zaťažuje naše telo, našu myseľ, našu dušu. Bude nás to viesť k tomu, aby sme odľahčili našu stravu. Aby sme sa vyživovali tým, čo je zelené, čo je živé, čo má v sebe tú pránu, čo má v sebe esenciu života, čo nesie v sebe tie častice svetla. Preto každá strava, alebo jedlo, tak to nazvem, ktoré je staršie, ktoré je niekoľkokrát prihrievané. Jogíni to hovoria jednoducho. Je to kvalita tamas. Naberá to esenciu temnoty. Prináša to ťažobu a neniesie to v sebe svetlo a ľahkosť. Naučme sa svojim srdcom práve teraz, keď sa nám otvára v tento mesiac alebo v tomto období naša mocná inaté, tá vnútorná inteligencia tela. Už len tým, že otvoríme srdce, zameriame pozornosť na nejaké jedlo, môžeme cítiť, či tá energia je súladná s nami, alebo nie. Či nám to prinesie ľahkosť a silu života, alebo naopak, nás to zaťaží. Učme sa toto rozlišovať. Je to jeden z najdôležitejších vnútorných senzorov, vnútorných kyvadiel, receptorov múdrosti a energie, ktoré máme. Tá vnútorná múdrosť nás skutočne učí, aby sme prevzali my zodpovednosť za našu voľbu, za našu cestu. Aby sme zosúladili myseľ, dušu, telo, aby sme si uvedomili, že nesieme v sebe nekonečný potenciál možností. Že v našom strede je brána k božskému zdroju. Aby sme sa učili zosúladiť našu pozornosť, naše pocity s prúdom pozornosti, ktorý usmerníme na čokoľvek. Aby sme vnímali, či to ladí, alebo či nás to odkláňa a hovorí, toto nie je pre teba. Dáva nám to obrovskú slobodu pracovať so všetkými darmi intuície, ktoré v sebe máme. Dáva nám to obrovskú slobodu vedomej cesty, vedomej voľby, vedomého tvorenia. Takže každý jeden z nás má v sebe vnútorného majstra, ktorý sa bude tento mesiac nesmierne otvárať aj tým, že planéta Jupiter vstupuje do znamenia býka. Bík je spojený s prírodou, bík je spojený s bohyňou, bík je spojený s našim telom, so všetkým fyzickým, s prepojením matky Gáji, živej prírody a nášho tela. Jupiter je múdrosť, rozpínanie vedomia, hojnosť. A zároveň sila, ktorá všetko znásobuje a prináša uvedomenie. Takže keď Jupiter vstúpi do tohto znamenia, rozšíri sa naše vedomie nášho tela, vedomie múdrosti nášho tela, ktoré je požehnané a ktoré je práve v posvetnom prieniku s kozmickým vedomím, s našim vyšším ja.
naše vyššie ja ako energia prestupuje do nášho fyzického tela, každý jeden deň sa dejú nespočetné operácie, energetické prepojenia na naše vyššie ja. To znamená na kozmické systémy, ktoré sú najbližšie nášmu poslaniu tu na Zemi. Aktivujú sa kódy svetelného vedomia. Aktivujú sa hviezdne kryštály v našej inaté, v našom systéme. Môže to skutočne prinášať určitý pocit únavy, pretože všetky tieto operácie sa dejú tak, aby postupne sa zapájali tie kozmické systémy, kozmické vlákna božského vedomia, múdrosti, lásky, vyšších perspektív poznania, intuície, stavu bytia, že viem, že viem. Poznanie ja som. Vedomia jednoty, kde vnímame, že všetci sme súčasťou jedného organizmu, ktorý dýcha, pulzuje, ktorý existuje v dokonalom prepojení s prírodou. Jupiter nám prinesie tú zodpovednosť za život. Zodpovednosť za svoje myšlienky, ktoré utvárajú realitu. Zodpovednosť za to, čomu venujeme pozornosť, pretože to rastie a tým sa stávame. Jupiter nám zároveň prinesie tú múdrosť, ktorá prepája vesmír a zem, to kozmické a pozemské, aby sme nasmerovali pozornosť aj na naše financie. V tej finančnej sfére sa budú diať obrovské premeny, transformácie, aby sme poznali a vnímali pocit vlastnej hodnoty, ktorý zároveň pôjde aj cez hodnotu peňazí. Ale nie je na tom založený. Je to súčasť života. A keď peniaze alebo tú fyzickú hodnotu odmietame, tak žijeme v chudobe. A chudoba a nedostatok nie je energia rovnováhy hojnosti. Život nás vedie k tomu, a to je ten Jupiter v Bíkovi, vo Venuši, pretože Bík je Venuša, a to je hojnosť a blaženosť. Aby sme si dovolili žiť v láske, v blaženosti, v radosti, v ľahkosti bytia. Aby sme svojou mysľou a rozhodnutiami, či vedomými alebo podvedomými, si nestáli v ceste. Aby sme nesabotovali vlastné šťastie. A šťastie nie je o tom prchavom šťastí, ktoré zajtra zmizne a ktoré je podmienené niečím. Ale je to stav bytia, lásky k životu. A toto máme každý jeden z nás v sebe. Môžeme to obnovovať a naopak, keď sa duša otvorí a zažijeme ten stav bytia, že Boh nás nekonečne miluje a že sme utkaní z vlákien esencie zdroja, ktorý je vo všetkom, tak poznáme to sebavedomie, ktoré nie je prejavom ega, ale je to čistým vedomím, že sme Bohom, že sme prejavom Božej lásky, Božej múdrosti, že sme nekonečne milovaní, že sme nekonečne ľúbení a milovaní. To je to vedomie. A že každým
sabotovaním seba. Alebo tými programami obete, viny, nedostatočnosti. Potláčame Boha v sebe. Vždy máme voľbu. Máme slobodnú voľbu. Vždy, keď sme vo vibrácii peťky, v ročnej vibrácii peťky, alebo vždy, keď na nás tá peťka dýchne, tak nás vedie k tomu, že pusť sa, osloboď sa, otvor krídla, vystup zo všetkého, čo ťa zväzuje. Áno, je to dobrodružstvo, pretože často ideme do niečoho, čo nevieme, aké to bude. Niekedy sú tie staré topánky vychodené také dobré. Ale rozpomeňte sa na to, keď ste zažili niečo bláznivé a keď ste sa rozhodli ísť do niečoho neznámeho, ale pritom tá duša vás volala, že choď a skoč. Toto je presne to. Peťka je dobrodružstvo. Vystúpme zo všetkého, čo už neslúži. Pusťme to. A nevieme, aké to bude. Uvidíme. Takže vzťahy, práca, rôzne záväzky. Jednoducho, často musíme urobiť úplnú zmenu, totálnu zmenu, aby sme začali žiť. A tá duša nás k tomu vedie, niekedy hlasno kričí. Tak, pretože tento mesiac, 12, 5 plus 7 je 12. V klasickom tarote je to viselec. Je tam vyobrazený muž, ktorý visí hlavou dolu. V takých múdrejších a požehnanejších obrazoch toho tarotu viselca je ten muž zakorenený vo vesmíre. V kozmickom cykle, v kozmických hodinách, v kozmických zákonoch. A toto nás vedie k tomu, aby sme sa zakorenili, ukotvili v múdrosti, vo vyššej perspektíve. Ako orol, ktorý vyletí vysoko a zrazu môže vidieť tie súvislosti, ktoré z dola nevidí. Vystúpme vysoko. Otvorme krídla a pozrime sa na ten náš život. Uvedomme si, že je to najväčšia hodnota, ktorú máme. Naše skúsenosti, čím sme prešli, sú tie najväčšie lekcie, z ktorých je tá najmocnejšia šťava a výživa pre každý ďalší krok dopredu. Spomeňme si na tie krízy, na tie chvíle, kedy bolo ťažko. Nech to bolo čokoľvek, či vo vzťahu, či výzvy života, v kariére, či v práci, či v osobnom pohľade na seba, či v zdraví. Uvedomme si, čo sme vtedy cítili, ako sme sa cítili. Pozrime sa na to z perspektívy všetkých zúčastnených. Výstup zo svojho vedomia a prestup do pohľadu toho druhého človeka, ktorý možno vtedy z tvojej perspektívy ti ublížil. Precíť, čo on cítil. Aké boli jeho potreby, jej potreby. A potom prenies to vedomie do niekoho úplne neznámeho. Kto vás nepozná. A spýtaj sa, ako to on vidí. A potom niekoho úplne iného, kto treba spoznáva z obidvoch, ale je neutrálny. Prenies to vedomie, precíť
a pozri sa tým pohľadom z tej inej perspektívy. A takto poznáš úplne iný pohľad. A takto sa ti otvorí vedomie. A zrazu ten problém, ktorý bol taký ťažký a v ktorom bola často zacviknutá časť tej duše, časť toho vedomia, tak ako sa to deje v každom, v každej stresovej situácii, v každej bolestivej situácii sa zúži vedomie a pokiaľ to neriešime, pokiaľ tam nesvietime, pokiaľ to neuvoľníme, je tam zacviknutá tá časť tej duše, toho vedomia. A preto táto dvanástka nás vedie k tomu, aby sme sa pozreli a nazreli na to iným uhlom pohľadu. A zrazu poznáme, aha, však možno to nie je také vážne, však o nič nejde. A nadýchneš sa a zrazu sa to uvoľní. A zrazu tá časť, ktorá tam bola uviaznutá, kde si v tej minulosti a na tom základe prichádzalo spústu ďalších udalostí, ktoré boli prejavom toho istého vzorca, podobného scenára v inej časovej línii. Ale v podstate to isté sa dialo. Môžeme teraz z toho vystúpiť tým, že zmeníme uhol pohľadu. Tým, že si uvedomíme, že si môžeme dovoliť byť sami sebou. Že nemusíme naplňať očakávania, požiadavky tých druhých. Že na tom vôbec nezáleží. A že jediné, na čom záleží, je a povedz si ty sám, ty sama. Cítiť to vo vnútri. Zasvietiť ten reflektor zvnútra nášho srdca. Keď toto rozprávam, tak zrazu mám pocit, že vás vidím všetkých. Vidím tam detka na tom vozíku, ktorý čaká na každé jedno video. Pozdravujem vás a nesmierne si vás vážim a ďakujem. Vidím Nikoláska, ktorý mi kreslí anielikov a nádherná čistá duša. 7 rokov. Vidím vás všetkých, mojich priateľov a všetkých, ktorí vzájomne a spoločne tvoríme túto novú zem v rôznom tom veku. Nedá sa to povedať tak, aby všetci sme si z toho zobrali to podstatné. Ale dá sa to. Dá sa to tak, keď každé to slovo bude vychádzať zo srdca. Vtedy je to požehnané Bohom. Vtedy je to požehnané Matkou Zemou. A vtedy je to výživa pre každého jedného z nás. A to je tiež ďalšie také dôležité posolstvo pre nás všetkých. Dvanástka trojka je sila slova. Keď som išla sem, do lesa, mama sadila zemiaky. Bola v takom predklone, že ako závidel by úplne každý jogín. Mami, aké posolstvo máš pre ľudí? A mama, povedz všetkým, nech sa hýbu. Povedz všetkým, že treba cvičiť, že treba športovať a že treba pestovať v záhrade. Takže máte odkaz od mami. A je to úžasná pravda, pretože ako začalo obdobie jary, mama nepustí motiku a fúry garíl a ožila. A toto je posolstvo pre nás všetkých. Spojenie so zemou nám dáva veľkú silu. A pohyb je tak dôležitý, lebo je to podstata života. A tak som kričala cez plot mojim drahým susedom. A Marcelka hovorí, povedz im, že láska nie je len slovo. Na to sa Peťo, jej manžel, kúkol na ňu a hovorím, ľúbim ťa, miláčik.
A Marcelka pokračuje, ale treba aj niečo pre to urobiť. Takže, to je zase ten pohľad, že máme mnoho jazykov lásky. A vnímajme, že tá naša predstava, ako tí druhí nám budú prejavovať lásku, nemusí vždy sedieť na všetkých. A život nás vedie k tomu, aby sme vnímali to dobro, lásku v každej bytosti. Aby sme rozpoznali, ako ten človek nám prejavuje lásku. Možno tým, že nám poriľuje záhradu. Možno tým, že nám prinesie darček a aj on je darčekový. Možno tým, že nás obíme a vyjaví to v slovách, ale neumieriat. Každý to má úplne inak. Príjmime svoj prejav lásky, svoju prirodzenosť. A keď príjmeme seba, dokážeme prijať a vidieť tú podstatu aj v iných. Kľúč rozmanitosti a podstaty života je práve v tej diverzite, v tej rozmanitosti, v tej rôznorodosti, v tej farebnosti. Uniformy zväzujú. Vnímajme prirodzenosť a rôznorodosť v každej jednej bytosti, v každom človeku. A vážme si to. A nechajme každú dušu rozvíjať sa a prejavovať svojim spôsobom. Podporujme navzájom jeden druhého. Pluto, planéta evolúcie, transformácie, smrti a znovuzrodenia, vstupuje, už je na prvom stupni znamenia Vodnára, ale 1. mája začína byť retrográdna. A retrográdne Pluto vo Vodnárovi je úplne na prvom stupni, čiže v začiatku. A vracia sa teraz. A presne tá retrográdna planéta spolu s Merkúrom, ktorý je tiež retrográdny, nás v tej numerológii ukazuje tú 12. Zastav sa. Pozri sa na to inak. Z duše sa vyjavujú rôzne vzorce, ktoré Vodnár jasnejšie môžeme vidieť, čo chceme pustiť, oslobodiť, uvoľniť, požehnať, poďakovať tomu a odraziť sa od toho. Takže áno, toto je čas reflexie. Toto je čas zvedomovania, oddychu, regenerácie, relaxácie, užívania si, oslavy života. Možno to nebude, keďže aj Merkúr, planéta komunikácie, planéta pohybu, podpisu zmluv, zdieľania na všetkých úrovniach, keďže je retrográdite, a vždy, keď je retrográdny Merkúr, dávajme si pozor na každý krok. Pomaly ďalej zájdeš. Vnímaj skutočne tú silu prítomnosti. Pozri, orol, orol, orol. Vidíš? Oni tu blízučko hniezdia. Majú tu hniezdo. Tam ďalší. To je krása. Prepáčte, ale toto bolo dôležitejšie. Krása. 3 orly leteli. Wow. Indiáni sa z toho zbláznili, aký symbol. Ozaj, no ďalšie. Vnímajme symboly. 12 je tiež kozmický jazyk. Sila komunikácie tým, že vesmír teraz otvára silu fotonového pásu, prebudza naše vedomie, prebudza kozmické vedomie v nás. Sme pripravení viac rozumieť symbolom.
súvislostiam, synchronicitám života. Sme viac pripravení pracovať so symbolmi ako určitými rezonátormi, usmerňovačmi energie. Tvoriť si symboly, načítať podpis, meno našej duše. Zároveň aj vedomejšie sa napájať na jemnohmotný svet, na naše vyššie ja. A tým prijímať informácie z jemnohmotného sveta. Práca s kyvadlom. Práca s vnútorným kyvadlom a jasnou intuíciou. Channeling. A práve preto úžasný seminár, ktorý sme mali. Oživenie Inate, bol to prvý seminár, trojdňový seminár tohto druhu v prírode na Babej hore. Všetci, ktorí ste boli, z celého srdca vám ďakujeme. Ste úžasní a spoločne sme vytvorili ten nový portál. A tie semináre budú pokračovať. Oživenie nášho duchovného tela v našom fyzickom tele. Komunikácia s vyšším vedomím, s múdrosťou, odčítanou z nášho tela. Toto je tak obrovská téma. A pokračuje ďalej tento typ seminárov 19., 20. a 21. v tento mocný čas novu v znamení Býka je ďalší seminár, môžete sa hlásiť. A potom o týždeň je ďalší 26, 27, 28. Je to yoga. Vlastne aj yoga, cesta k harmonii a oživenie Inate. Sú semináre, ktoré sú veľmi podobné, ale v tej joge je viac cvičenia, viac techník fyzických, hatha jogy, pranajámy, očistných techník, otužovania. A v Inate je viacej meditácií a viacej tých duchovných techník. Niečo veľmi kľúčové, čo vyšlo z tohto semináru a čo je súčasťou aj práve tohto mesiaca v tomto období, je pohľad do očí, je sila pohľadu. Je to zrím ťa, vidím ťa, vidím Boha v tebe. Ten pohľad do očí, tie brány majú obrovskú moc, pretože cez ten prúd, ktorý sa iniciuje, aktivuje láskavým pohľadom do očí, sa v okamžitom kvantovom prepojení deje mocná mágia, očistá harmonizácia, aktivácia, prenos skúseností, prienik vedomia, duši, oživenie kozmických kódov, naplnenie dohôd duši, ktoré predtým trvalo obrovské časové obdobie. Teraz sa to deje všetko takto. Kvantové liečenie. Prenos múdrosti. Je to doslova ako keď download všetko, čo sa deje v tej technickej sfére, informačnej sfére. Celý ten progres, ktorý sa deje cez počítače, cez telefóny, celá tá technológia, predsa len to Plutovo vodná rovina ďalších 20 rokov otvorí obrovský pokrok v technológiách, ale zároveň aj výzvu rozlíšiť tú manipuláciu a všetko, čo môže byť zneužité cez tú dehumanizáciu. A samozrejme, všetko tvoríme svojou mysľou, takže zameraj pozornosť tým správnym smerom, tým rozkvetom, prebudením vedomia. A to som chcela povedať, že to, čo teraz vidíme, ten obrovský pokrok v tých technológiách, uvedom si, že to všetko sa deje tu v našom tele, v našej inate, v našom vnútri. Prebudenie intuície, vhľady. V tejto dobe môžeme veľmi cítiť a vnímajme to,
Pluto retrográdne, Merkur retrográdny. A môžeme cítiť, ako Boh alebo naše vedomie sa vyladiuje do sféry vysokých inšpirácií, ktoré zachytávajú duchovne prebúdzajúce sa bytosti, poslovia svetla. Oživujú sa kryštály, časové schránky, akokoľvek to nazveš. Proste to, čo sme si uložili pre túto dobu prebúdzania vo svojom vnútri. Je čas na mnohé objavy. Je čas na mnohé objavy, ktoré posunú naše osobné vedomie a ktoré posunú celé kolektívne vedomie. Je to tu uložené v určitej frekvencii vedomia. A tým, ako sa prebudzame, otvárame srdce, zvyšujeme vibračnú frekvenciu, zachytávame a premietajú sa nám tie obrovské objavy. To nie sú objavy, lebo to už je. Ono v skutočnosti to už je. Len my do toho dozrievame. A zrazu to vidíme. Zrazu sa tým stávame. Zrazu to premietneme do nášho vedomia. Tak ako tento mesiac budeme zachytávať tie vízie, zvedomovať ich v sebe, navyšovať vibračnú frekvenciu. A potom sa začne nesmierne mocné a rýchle zamotňovanie a materializácia. Tak ako presne pred rokom mi priviezli domček, mobilný domček tu na Luku. Tak dnes už sú stĺpiky na plot. Obrovský, mocne, keď udržujeme svoju víziu spokojného, šťastného, láskavého života, tak život nám požehnáva, vedie nás. Keď ďakujeme za všetko, čo máme, navyšuje sa energia požehnania. A život nám otvára brány vo všetkom. Doprajme, požehnávajme každému človeku vo svojich snoch. Nehovorme, čo má robiť a čo je správne, lebo my to nevieme. Každému človeku sa cez srdce, cez vnútro prihovára Boh. Cez jeho vlastné vízie, ktoré sa mu zjavujú a vedú ho. Aj pád na dno. Keď dovolíme niekomu, aby to zažil, je ten najmocnejší odraz k novému životu, ku hviezdám, cez to vlastné uvedomenie, čo nie. Aby vedel, čo áno. Keď mu zoberieme tú príležitosť z falošného súcitu alebo z toho, že nechceme, aby padol na dno, ale pritom on sa z toho nepoučí a stále opakuje tie isté chyby, tak je tá najväčšia chyba, ktorú môžeme urobiť. My prídeme o energiu a on o príležitosť rásť. Aj to je to, čo tento mesiac sa deje. Oslobodiť sa od programu seba obetovania. A to je veľmi tenký ľad. Rozlišiť to môžeme len srdcom. Pomôcť a podporovať iných v raste, keď nás o to požiadajú, je niečo iné. Ako neustále dávať svoju energiu niekomu, kto sa vôbec neposúva a nevidí to. Je to veľmi jemné rozlíšenie. A naozaj každý jeden prípad je iný, ale naše srdce nám povie, čo ďalej. Preto len vlastná skúsenosť je tak mocná, a nie rady iných. Tak, čo ešte?
Počkaj, dokonca som písala. Na úrovni duše, sloboda, dovoliť si. Deje sa to samé, všetko sa deje samé. Dôležitá vec ešte. Aktivujú sa teraz tým, že je 12. 12. je Božie dielo. Alebo aké to je, keď kozmické vedomie tvorí. A premieta sa, prejavuje sa v ľudskom vedomí. Oživujú sa pyramidálne systémy. Oživujú sa portály Zeme. A prenáša sa to vedomie tam, že my sme tie portály. Každý jeden z nás je živý portál, cez ktorý aj ako pór, ako tepna, ako tie akupunktúrne ihličky, ktoré nesú ten impuls, kozmický impuls a prepája kozmické vedomie a planetárne vedomie. Áno, toto sme my. Ale bude nás to viesť na rôzne miesta Matky Zeme. Kde sa čosi cez nás bude diať. Dôverujme tomu volaniu, tomu vedeniu, tej inšpirácii. Nechajme sa tam viesť. A zažijme to. Pretože to všetko sa premieta do nášho tela, do našej inaté. Všetky pyramidálne systémy, ktoré sú vlastne kvantové stroje na výrobu tachyonovej energie, najvyššej energie lásky, to všetko sa premieta do nášho tela. Všetky pyramidálne systémy boli vyrábané a vytvárané vyšším vedomím, kozmickým vedomím, nie ľudskou pozemskou technológiou, ale vyššou mysľou, aj cez ľudské bytosti, osvietené bytosti. A oni fungujú ako čakry Zeme, ako portály, kde sa prepája, znásobuje, kondenzuje, aktivuje, usmerňuje, generuje. Kozmická i zemská energia rozlieva sa, usmerňuje do rôznych smerov Gaj. A takisto je dizajnovaný, vytvorený ľudský organizmus. Takže choďte tam, kde vás Boh vedie. Je čas ísť za dobrodružstvom, zažiť silu cesty, zažiť to, že na každom kroku ťa vesmír vedie a privádza ti k tebe ľudí, ktorí ti pomáhajú, ktorí ťa podporujú, ktorí ti udajú ďalší smer na ďalší krok, na ďalšiu noc. Byť na ceste znamená byť večne živý, vedomý a spojený s intuíciou a s kolektívnym božským vedomím, ktoré je všade okolo nás a ktoré zrkadlí naše nastavenie. Kódy Gaj, to máme. Život nás teraz spája do rôznych kruhov, do rôznych zoskupení, do rôznych komunít, aj keď len na jeden deň cez seminár. Ale vždy sa stretne tá skupina bytostí, ktorá vzájomne vytvára určité pole vedomia, pole lásky, duchovnú prácu. Namieša farby energie, ktoré sa rozlejú do celej Kristovej siete vedomia, ktorá je tvorená sieťou svetla slnka v srdci. Predstav si slnko ako rozžiarené božské vedomie v ľudskom srdci. A predstav si tú sieť lásky, ktorá prepája všetky tieto slnká. To je najmocnejšia energia, ktorá pozdvihuje ľudstvo do vyššej frekvencie. Tá energia je tak láskavá, že je v súlade so srdcom Matky Zeme.
Tá energia je portál ku hviezdám, k vyššiemu vedomiu, k vyššiemu poznaniu. Poznaniu, že sme galaktické bytosti. A že vo vesmíre je nespočetné množstvo planét, ktoré sú našim domovom, domovom nášho multidimenzionálneho bytia. Bytia, ktoré práve teraz žije, tvorí, dýcha na mnohých úrovniach, mnohých bunkách jedného obrovského tela vesmíru. Pamätajte, keď je najväčší hluk, tak vtedy sa dejú a prichádzajú najmocnejšie informácie. Vyžiňačka robí svoje. Keď je tam, kde máš najväčší problém, najväčšiu bolesť, najväčšiu krízu, tak ten orgán, tá oblasť tela, alebo tá oblasť života je pre teba tou bránou a tým kľúčom k vyššiemu vedomiu. Tak ako mi Boh povedal, že tvoje oči sú bránou k vyššiemu poznaniu. A vtedy, keď som postupne začala strácať zrak a prišli transplantácie rohovky, tak mi bolo zjavené iné videnie. Zrazu vtedy sa ten pohľad rozprestrie. Nevidím ostro, ale zjavuje sa mi posvetná geometria vrstvy, ktoré každá tá vrstva má inú posvetnú geometriu, inú mriežku, inú základňu, na ktorej sa premieta realita bytia. A tak je mi dovolené čítať mnohoúrovňový vesmír. Kým som na to prišla, trvalo to. Pretože mysel si vie vymyslieť rôzne prejavy, obete a bezmocnosti. Takisto zadná časť mozgu, ktorú som mala poškodenú, mozgový kmeň. Boh mi ukázal, že tam, kde máš najväčší problém, tam práve je brána k vyššiemu vedomiu, poznaniu, napojeniu. A to miesto mám ako centrum distribúcie, videnia, cítenia, vnímania, jasno poznania. Nedá sa to vysvetliť. Dá sa len preniesť toto poznanie k vám cez to, že pozoruj, vnímaj, úcti si a miluj svoje krízy, miluj svoje nemoci, pretože tam je brána k poznaniu tvojho daru. Tým, že zameriaš tam svoj pohľad plný lásky. Nech naše oči, to je tá energia 12 trojky, sú usmiaté. Dovoľme si usmievať sa svojimi očami. To je ten stav, kedy cítime, alebo keď si dovolíme a keď sa rozhodneme uvoľniť sa. Prvé sa to odrazí v očiach. Tam sa otvára mnoho štruktúr až do zadnej časti mozgu. Tam sa otvára tá hlavná tepna, tá brána. Tam sa aktivuje, takto sa otvárajú portály a tepny, energetické dráhy celého vesmíru. Oboj smerná špirála, ktorá zrazu v tej neutralite prúdi celou hlavnou šušumnou, to je portál pozdĺž celej chrbtice. To je tá hlavná os nášho tela, ktorá prepája vesmír a zem. Deje sa toho veľmi veľa. Všetko naraz, to sa deje proste v bráne. Všetci, ktorí keď zažívame portál smrti, tak v tej bráne je všetko.
je absolútne ticho, mier, ale zároveň je tam všetko, potenciál všetkého. A tak je to v tejto dobe. V tejto dobe sú prítomné všetky úrovne vedomia. Všetky duše, staré duše, mladé duše, kozmické duše, vtelené bytosti prírody, vtelení anjeli, vtelené vesmírne bytosti, vtelení zasvetenci, nové duše, všetko je teraz. Sme premiešaní v rodinách, aby sme sa navzájom prijali, videli, cítili, učili sa jeden od druhého, nie menili na svoj obraz, ale dovolili sa vidieť, uznať. A tam sa potom v tej obrovskej integrácii, v tom spojení premiešavajú kódy a tvorí sa to nové, do čoho vstupujeme. Kľúčom je láska a prijatie. Kľúčom je prijatie, lebo to je brána k stavu bytia, ktorý je láska. Až prijatie nám dovolí spojiť sa so zdrojom vlastnej sily, vnútornej múdrosti a rozlišovania, ktorá nám povie ďalej, či vôľa, usmernená vôľa a čin, alebo pustiť. Toľko možností. Tak čo ďalej? Pohľad do očí, iniciácie, zázračná reflexia, zrkadlo, vidím ťa. Všetko je. Keď tá komunikácia je tak dôležitá a keď nemáme prístup k tomu človeku, to som hovorila aj minule, povedzme mu to v predstave, v chráme svetla, privolajme si ho, pozrime sa mu do očí, povedz mu, ľúbim ťa. Ďakujem ti. Prijímam ťa takého, aký si. Žehnám ti. Púšťam ťa. Ďakujem, prijímam, odpúšťam, milujem, žehnám, oslobodzujem sa. Ja som láska. To sú všetky tie kľúčové slová, v ktorých je toľko. Toľko. Tak. A ešte za tým plotom ten sused Peťo mi povedala, odkazuje vám, komu sa nelení, tomu sa zelení. Alebo komu sa nelení, tomu sa čudujem. Takže vyber si, ako chceš. Je to presne o tom, ako si vyberieme. Ako to práve cítime. Ja som v tieto dni, moje telo sa zrazu tak po tých stojamách na stĺpiky plota sa tak potrebovalo uvoľniť a spať a nebola som schopná robiť vôbec nič. Dovoľme si oddychnúť si, keď to cítime. Teraz je ten čas. Zastaviť sa, poďakovať životu, užívať si, vidieť seba i tých ostatných, vnímať, že môžeme a že si dovoľujeme žiť vo vnútornom pokoji. A že si vyberáme to, čo nám v tom pomáha. Tú výživu, tie informácie, tých ľudí. A že si rovnako dovolíme to, čo nám nepomáha. To, čo nás zaťažuje, pustiť. Tak. Aha, ešte karty.
vytvárame novú knihu. Medicínu archanielov. Vznikala na Kráľovej studni, som ju písala. A je to vlastne poďakovanie tej obrovskej sile svetelných bytostí. Archanielom, ktorí nás prevádzajú, slnko v srdci. Nás všetky, všetky bytosti. Ale tých 18 rokov, čo pracujeme s archanielmi, cez semináre, cez liečenie, cez tvorenie duchovné, ako nám pomáhajú na našej ceste k seba poznaniu. Je to taká obrovská vďaka a zacelenie toho 18-ročného cyklu. Tým, že teraz je, a to som mala povedať možno ako prvé, ešte stále je ten čas zatmení. A teraz bude spln 5.5. lunárneho, mesačného zatmenia v znamení škorpiona. Veľmi hlboké obdobie, emocionálne obdobie. Obdobie, kedy tá hĺbka duše, do ktorej nás teraz vesmír, alebo naše vedomie ponára, nás vedie k sebapoznaniu a k poznaniu toho, čo je pre nás dôležité. Zatmenia vždy môžu otočiť náš život o 180 stupňov. Vždycky vyľaďujú náš život s Božím plánom. Načúvajme všetkému, čo sa teraz deje. Je to dôležité. A cíťme sa v bezpečí a milovaní, lebo tak to je. Takže, z orákula života ešte karta. Šťastná hviezda. Sme pod obrovskou ochranou. Na tejto karte je tu bytosť. Toto sme my. Vo vesmírnom poli lásky. Pri nás kľačia anieli. Z veľkej lásky, vďaky, oddanosti, úcty, že sme tu teraz na Zemi a že sme si vybrali toto fyzické telo a že sme napriek tomu, že sme vedeli, do čoho ideme, do procesu zhusťovania vedomia, ktorý tak bolí a ktorý vedie k iluzornému oddeleniu a zabudnutiu, kto sme. Anjeli nám kľačia pri nohách a čakajú na naše zavolanie. Pretože až keď sa otvoríme a požiadame o pomoc, môžu vstúpiť do nášho života. Pozvíme Boha do nášho života. Pozvíme zdroj do nášho tvorenia. Otvorme srdce anielom, archanielom. Poďakujme im za všetko. Vyjadrime, že cítime ich prítomnosť. Poprosme ich o pomoc. Šťastná hviezda. Sme pod veľkou ochranou. A napriek tomu, že často sa nám môže zdať, že ťažká doba, temnota a neviem čo všetko ostatné a veľa temných bytostí je tu. Láska má najväčšiu moc. Udržujme svoje vedomie, svoju dušu, svoju myseľ v láske. Naše telo sa nám odmení zdravím. A budeme priťahovať tie najčistejšie energie lásky celého vesmíru. Aká energia svetelných majstrov sa cez nás teraz, v tomto období, nám pomáha. Orion, skutočne sú otvorené dimenzionálne brány. Orion je svetelný majster, ktorý nás vedie k tomu božskému pohľadu, aby sme sa pozreli na seba očami Boha, ako nás Boh vidí. Aby sme nadviazali spojenie s našim vnútorným dieťaťom, pretože to v sebe nesie lásku, nevinnosť, čistotu a tú čistú hviezdnu dušu. Prepojme sa s ním, to je čistá brána k vedomiu Oriona. Orion je najbližšia hviezdna brána k Zemi. Je to brána, cez ktorú všetky hviezdne bytosti sme prestupovali cez ten portál orionický. Gízy.
sem do tohto priestoru na túto misiu. Požiadajme Oriona o božské vedomie, o pohľad cez naše oči, cez našu prítomnosť. Vesmír prenáša hviezdne kódy vzostupu lásky medzi ľudí Zeme. A ešte archanielské. Čakaj, teraz sa mi to zmiešalo. Nevadí. Posvetné vzťahy. Archaniel Jeremiel. Ajaj, toto je krása. Otvor sa. V tomto období sa deje to, že definitívne, keď tomu dovolíme a keď ľúbime samých seba, uvoľňujú sa všetky karmické vzťahy, odchádzajú karmickí partneri s tým, že to už doslúžilo, pretože karmické vzťahy nám slúžili, aby sme rozpoznali záťaže, blokády a odpor v sebe, čo si nesieme zo svojich minulých životov. Ten partner nám to zrkadlil. Veľmi intenzívne vzťahy plné bolesti na všetkých úrovniach života. A ako náhle pracujeme na sebe a otvárame svoje srdce, seba láske, seba prijatiu, prijatiu iných, dovolíme si zažívať lásku. Ten náš partner sa mení, alebo keď nie, pretože má slobodnú voľbu a odmieta rásť, tak prichádza zmena. A prichádza k nám partner, ktorý je liečivý vzťah. Nastavuje zrkadlo našim svetlým stránkam a cez neho môžeme vidieť našu božskú podstatu. A prichádzajú posvetné vzťahy, ktoré sú naši bratia a sestry z kozmického domova. Často na to, aby sme spoločne žili a tvorili a vytvárali ľudskú lásku, posvetnú sexualitu, ktorá tvorí tak silnú, žiarivú energiu, ktorá rozžiaruje zem. Alebo tvorili paralelne, každý slobodne. Otvorme sa posvetným vzťahom. Archaniel Jeremiel nám v tom pomáha. Táto energia magenta. Milovaný, tak ďakujem za túto symfóniu vtákov, za symfóniu kosačiek a vyžínačiek. Jar, dedina. Buďte zdraví, buďte šťastní, užívajte život. Buďte sami sebou. A dovolme si milovať čistým srdcom, slobodne, tak ako cítime. Namaste.